Ahojte, vítam vás pri novom videu a ako ste si mohli všimnúť, dnešné video bude čisto parochňové. Takže, keďže je október a v októbri sa oslavuje Halloween, tak mi napadlo, že by sa mohla ukázať nejaké parochne, ktoré by ste po prípade mohli použiť, pokiaľ sa chystáte na nejakú halloweenskú party alebo oslavu, alebo iba chcete trošku zmeniť vzhľad po prípade, alebo robíte cosplaye, proste na hocičo, na čo sa dá použiť parochňa. Alebo napríklad, ak vás zaujíma, ako by ste vyzerali s inou farbou vlasov a bojíte sa ísť do tejto farby. Pretože mám tu aj nositeľnejšie parochne, ako je táto. Všetky tieto parochne som kupovala zo stránky Joom, samozrejme dole v infoboxe budete mať odkaz na všetky parochne. A teraz poďme na prvú parochňu. Ja som vám všetky už dnes vyskúšala, nakrútila, čiže budete mať všetko v prestrihoch. A začnem s takouto asi najbrutálnejšou parochňou a to je táto červená parochňa s ofinou, s dlhými kučeravými vlasmi. Táto parochňa je zo všetkých parochní najhustejšia, ako môžete vidieť v prestrihu. Naozaj budete mať obrovskú hrivu. Je aj zo všetkých najťažšia. Naozaj toto je najhustejšia parochňa, akú tu mám. Krásna takáto brutálna červená farba, čiže pokiaľ chcete vedieť, ako by ste za ako červenou vláska, alebo ak potrebujete nejaký kostým, kde má tá postava červené, brutálne, husté vlasy, tak táto parochňa bude pecka. Mne osobne sa táto farba, aj tento, nie že strih, nehodí, alebo možno nie som zvyknutá mať takéto husté vlasy, príde mi to až trošku too much, ale naozaj je krásna. Ten vlas je veľmi kvalitný, samozrejme, keď sa pozriete zblízka, tak vidíte, že sú to umelé vlasy, ale nie je to taká umelina, ktorú proste vidno aj z 10 metrov, že ach, tak to je parochňa, ale naozaj je to takáto veľmi kvalitná umelina, ktorá vyzerá celkom slušne, čo poviete na to. Druhú parochňu som si vzala čisto zo zvedavosti, pretože ma zaujímalo, ako by som vyzerala, keby som mala také tmavo, hnedé, takéto gaštanové vlasy. A vzala som preto takúto parochňu, opäť s ofinou a takúto dlhšiu, opäť s takýmito jemne vlnitými vlasmi. Táto už je redšia, čiže má redšie vlasy a vyzerá trošku aj tak prirodzenejšie ako tá červená. Bolo to celkom zaujímavé vidieť sa v takejto farbe vlasov. Neviem, či sa mi to hodí, preto povedal, že áno, ja si nie som istá, pretože predsa len človek sa roky rokuce vidí s čiernou farbou vlasov a potom keď je niečo takéto, čo je aj nositeľné a teoreticky by som takéto vlasy aj mohla mať, keby som si ich zafarbila. Tak je to také zaujímavé, dať mi vedieť, či by mi tá farba išla alebo nie. Každopádne, táto parochňa je celkom fajn. Jediný problém s ňou bol ten, že tá ofina bola trošku pokrčená, takže ja som si ju dala takto na stranu. A takto vyzerá celkom fajn, ale ona by ináč mala byť takto rovno, ako mám túto, len prišla pokrčená. Tento vlas je taktiež celkom dobre vyzerajúci, aj keď tá červená parochňa mala trošičku akoby kvalitnejšie tie vlasy na dotyk. Ale takto výzorovo si myslím, že vyzerá celkom slušne, neviem, čo na kamere vidno, že je to umelé, alebo či by ste možno povedali, že sú skutočné vlasy. Neviem, dajte mi vedieť. Ale je to umelina, všetky sú umelé, ale páči sa mi, že tie lokne sú veľmi pekne urobené. Čo taktiež pekne urobené, tu na vrchu je tento prechod týchto vlasov, čiže máte tu akoby cestičku a potom ide táto ofina. Ďalšie parochne už budú krátke, pretože aj keď dlhé parochne sú krásne, sú ťažšie a pokiaľ ich máte na hlave dlhšie, tak dosť zaťažujú tú hlavu, pretože vy si tú parochňu, vlastne dáte si najprv tú čiapku, s každou parochňou prišla aj čiapka. Potom tu máte takéto štipce, počkajte, vám to ukážem. Máte tu po bokoch takéto štipce, kde si to pripnete, buď o vaše vlastné vlasy, alebo potom o tú čiapku. Pripnete to, čiže keď máte dlhšiu parochňu, tak vám to môže trošičku ťahať tie vlasy, môžete byť zaťažujúce proste. Takže zvyšne som si vzala takéto krátke a tieto sa veľmi dobre nosia, pretože sú aj veľmi ľahké. A tretia parochňa je takáto blond. Opäť s ofinou, tá cestička je taktiež veľmi dobre urobená, celkom sa mi to páči, ako to teraz robia, a s takýmito akoby jemne vlnitými vlasmi, a zistila som, že takáto farba by mi vôbec nešla, aspoň ja sama sebe som sa v nej nepáčila, ale pokiaľ hľadáte parochňu, ktorá bude blond, bude takáto krátka,
tak taktiež kvalita týchto vlasov je veľmi dobrá. Sú trošičku lesklejšie, ako môžete vidieť, čiže áno, vidno, že to je parochňa. Pokiaľ by ste chceli eliminovať ten takýto lesk, čo je na umelých parochňach, tak presviekajte ich suchým šampónom. Ono to trošku tak zamaskuje a vyzerá viac prirodzenejšie. Ale opäť ďalšia veľmi pekná, kvalitná parochňa. Páči sa mi, že už aj za málo peňazí viete zohnať celkom slušne vyzerajúce parochne, veľmi husté. A naozaj väčšina týchto parochní vyzerala tak ako na fotke, ako boli u predajcu. Čiže naozaj klobúk dole, viete naozaj už kúpiť aj za 20 eur veľmi akože slušnú parochňu. Niekedy sa to nedal, keď ste kúpili za 20 eur parochňu, tak to bol úplne že odpad, hnusná umelina. Ďalšia parochňa je niečo podobné, čo mám teraz, čiže modrá parochňa. Táto má takýto ombre efekt, čiže začína s čiernou, prechádza do bielej a končí s modrou a má jemne takéto vlnité konce. Táto už nemá ofinu a preto veľmi nemám rada bezofinové parochne, pretože ten prechod tu hrozne vidno, naozaj hrozne to vidno, pretože je tu takýto dosť veľký schod, čiže tam to proste veľmi, veľmi bije do očí, že je takáto parochňa. Taktiež, keď ju máte na sebe, musíte dávať pozor, aby sa vám tá parochňa trošku akoby neposunula dozadu, pretože potom bude vidieť vašu vlasovú líniu. Takže bacha na to. Ale ináč celkom dobrá parochňa. Taktiež pokiaľ dáte niečo takéto brutálne, čo sa týka farby, tak toto je veľmi, veľmi podarené. Škoda, že to nemalo ofinu, ale chcela som vyskúšať takúto bezofinovú, ale potvrdilo sa mi to, čo viem, že toto hrozne vidno. Čo sa týka už kvality, tak tu môžete vidieť, že je veľmi, veľmi lesklá. Tu už veľmi vidno, že je to taká umelina, čiže toto bude treba poriadne prestriekať suchým šampónom. Po prípade, alebo to môžete nechať tak, keď chcete takýto efekt. Ale pri tejto aj dotyku vocítiť, že je to asi zo všetkých týchto, čo sa týka kvality toho vlasu, najmenej kvalitnejšia na dotyk aj na výzor, veľmi vidno tú umelinu. Predposledná parochňa je zelená, takže pokiaľ chcete ísť na Halloween za vodníkovú ženu, toto je must have parochňa. Taktiež má ofinu, tá cestička je veľmi, veľmi dobre urobená. Taktiež trošičku lesklejšie sú tie vlasy, ale nie až tak ako tá predchádzajúca. A táto má podobný štýl, podobné vlny ako tá predchádzajúca, celkom pekne to vyzerá. Čiže pokiaľ chcete takúto farbu a takýto ombre efekt, že to ide z hnedej, prechádza do zelenej. Tieto ombre sa mi celkom páčia. Tak táto taktiež je veľmi dobrá, veľmi pekne vyzerá, dobre stojí, ofina neprišla pokrčená. Takže ako taktiež ma to prekvapilo. Aj keď mne osobne sa táto zelená vôbec nehodí, neviem prečo. Zelená mi nejde. Ani na tieňoch a zistila som, že ani na vlasoch mi to nešlo. A môžeme ísť k poslednej parochni a tu mám momentálne na hlave. A táto sa mi páči najviac, pretože neviem prečo, ale zo všetkých mi tento vlas príde taký najkvalitnejší na dotyk. Neviem, či to na kamere vidno, že je to kvalitné, ale na dotyk je to ozaj veľmi, veľmi kvalitné. Páči sa mi ten prechod z modrej cez bielu, opäť do modrej. Naozaj vyzerá tak sci-fi. Veľmi, veľmi pekná parochňa, kvalitná, veľmi, veľmi kvalitná, aj hustá, keď sa pozriete. Takže s touto som veľmi, veľmi spokojná a zo všetkých týchto, aj keď to má takúto nenositeľnú farbu, sa mi páči najviac, čo sa týka kvality. Ma veľmi prekvapilo, aká je kvalitná. Táto neviem, či náhodou nebola aj najdrahšia z tých všetkých, už si veľmi nepamätám, pretože ja som tieto parochne skupovala asi posledné 3-4 mesiace, možno aj 5 mesiacov, tak postupne. A robila som sa na nej názor, však niektoré ste mohli vidieť už aj na mojom Instagrame, keď ma tam sledujete. A táto bola akože brutálna. A veľmi sa mi páči, naozaj túto odporúčam. Mali, myslím si, že nie, nemali aj v iných prevedeniach. Iné parochne ste si mohli kúpiť aj v iných farebných prevedeniach. Čiže pokiaľ sa vám páčila tá parochňa, ale povedal si, že tá farba nie, tak pozrite sa na tú parochňu určite, pretože každú mali aj v iných farebných prevedeniach, okrem tejto. Táto bola jediná iba v tejto farbe od toho predajcu. Možno nejaký predajca má iné farby, ale táto bola jediná iba v tomto farebnom prevedení. Takže dúfam, že vás toto videjko pobavilo, možno ste si našli niečo, čo chcete vyskúšať a dajte mi vedieť, či ste niekedy už skúšali nejakú parochňu, ak nie, tak prečo a či to vyskúšate. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!